Čaute ľudia, ďalšie video a dneska to bude video s Brawl Stars. Ak sa video bude páčiť, dajte mi like, dajte mi odber mi veľmi pomôže, je to zadarmo, tak klikajte na odber a nemôžete zdržovať a môžeme za to. Tak dneska si zahráme Brawl Stars a od Supercell vyjde nová hra Squid Busters, sa na ňu veľmi teším, ale ešte dneska si zahráme Brawl Stars. Takže klikajte na odber a nebudem zdržovať, môžeme ísť na to. Tak ja si dám asi iného brawlera, ja si dám asi Shelly a na Coltovi mám tiež mutáciu a aj na Shelly mám mutáciu. Tak ja si dám asi tu Shelly a môžeme ísť rovno na to. Star dropping je tu 1 hodina, za hodinu bude mať až 16 minút. A vyšiel nový update, kde sú aj to také dobré vajíčka. A z tých vajíčiek pridávajú niekedy aj novú mutáciu. Ako takto to myslím, že tuto. Tie vajíčka, počkaj, kde sú tie vajíčka? Ja neviem teraz presne. Ale viem, že niekde sú. Počkaj. Teraz to je zabudol úplne. Počkaj. Brawlery. To neviem, čo bude. Neviem teraz presne. No to nie. No event solo. Lenže ja chcem mať ne. Ja aj neviem teraz, je to nevadí, potom to nájdem, ideme na to, ja nebudem zdržovať už. Potom to nájdem a tak. Ja som si musel zmazať Brawl Stars, lebo ja som chcel si stiahnuť Madou 2 a ja som si ju stiahol a ju natočím, takže môžete sa na čo tešiť. Ešte asi dneska natočím, takže máte sa na čo tešiť. A zanechávajte mi tu lajky a tak no, tak ďalej a tak ďalej no. Dobre, toto si zadáme. Tie truhly si nadbierame. Dobre, to iba. Dobre, tohto som zabil. OK, to je veľké krovie. Tu je ďalší blink. Toto som zabil. Tu sme tu traja. Plastika. El Primo mŕtvy. Daisy. Au. Yes, zabil som ho. Vyhral som to. Potom som si zase stiahol Brawl Stars. Dobre, pozrieť na XPčka. Vyhrám za koľku 1000 coinov. Počkajte, 1, 2, 3. Hej, to je 1000 asi. Hej, 1000. Potom získam 100 kreditu a potom bude Legendary Star Drop. Na to sa veľmi teším, hej, takže musíme to dať. Takže ešte 3. Ale XPčka idú pomaly. A tuto trofeje budú. Toto som už mal, 925 tých oných kreditov a už ideme na Star Drop. Neviem aký to je, takže to je jedno. Ja dám Start Play. A môžeme ísť na to.
Ty paláš. Oh my god, mamma mia, mamma. Dobre. Nehral som. Nevadí ľudia. A ak sa vám toto video páčilo, dajte mi tu like, dajte mi odber mi je zadarmo, veľmi mi to pomôže aj. Už sa blížime k 700 odberateľom. Takže tak, dajte odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Zatiaľ, čau.